Počas adventného obdobia sa v minulosti ľudia stretávali ešte pred svitaním na ranných svätých omšiach, ktoré sa ľudovo nazývajú roráty. Atmosféra očakávania najväčších kresťanských sviatkov sa spevom latinských rorátnych piesní a stretnutím v prítmi chrámu ešte väčšmi umocnila. Dnes sa túto starú tradíciu pokúšajú obnoviť v mnohých farnostiach. V obci Ždaňa sa o to snaží mladšia generácia. Vraví sa, že každý hospodár vynáša zo svojej pokladnice veci staré i nové, tak sme sa pokúsili, inšpirovaní s mojou manželkou v Poľsku na štúdiách, kde sme zažili takéto roráty, tak sme sa rozhodli, že takéto niečo by bolo fajn realizovať v našej farnosti. Práve preto, aby sme možno ukázali aj dnešným mladým, aj starším ľuďom, že tá tradícia tu je prítomná a je pekná. Symbolika svetla je veľmi vlastná adventu. Nie len mnohí vedia cez adventný veniec, na ktorom pribúda svetlo, ale aj preto, že v Jánom evanjeliu napríklad je veľakrát zdôraznené, že Kristus je svetlo sveta. Je ten, ktorý chce ožiariť človeka. Svetlo, ktoré premáha tmu. Tak povediac, na milosti svätej omše nemá vplyv, či je viac svetla, menej svetla. Je to vec duše a vzťahu človeka k Bohu, a tá atmosféra zaiste k tomu pozve. Roráty sú iné práve v tej atmosfére toho očakávania, nádeje, príchodu Spasiteľa a snáď tá atmosféra sviečok a rorátnych spevov to práve vytvára. Slovo roráty pochádza z prvého slova ešte latinskej svätej omše a sú to slova svätého písma proroka Izaiáša, roste nebesa z výsosti alebo pršte, rorare, roráty. Je to taká tradičná adventná liturgia. My to vnímame, že je skoro ráno, alebo že je za menšieho svetla, ktoré je zapálené v kostole. A ten zmysel je predovšetkým duchovný. Teda s Pannou Máriou očakávať narodenie Spasiteľa, túžiť po ňom, privolávať ho, čakať. To je vlastne aj obsah týchto rorátnych svätých omší. Ja už od večera som mal zapnutý rádio, že by som nezaspal. Ľudia starší v našej farnosti chodievali ešte do Čane, iba tam boli roráty. Mladší, keď som bol, a my išli na peši do Čani na roráty. A ja sa tešil tom. Na to tma dookola. Sme sa chytili za ruky a dávaj, išli sme. Vilančík, alebo to, čo mal svetielko, a tak sme išli peši. Neboli auta vtedy, tak a potom prišli deti, tak sme už nechodili. A jak už vyrastali, to zase s deťmi sme chodili na roráty a deti spomínajú aj dodnes, že aké to bolo radostné očakávanie Pána Ježiša. Bol to zážitok pre nás, ešte ako deti sme tu chodili ako mládež ako chodila. Sme sa vyžívali v tom, že ideme na tú rorátnu svätú omšu, sme mali také povzbudenie. Proste sme to prežívali, ten advent, alebo tie rorátne sväté omše. Aj keď bola zima, aj keď fučala, lebo boli iné zimy, jak teraz. Aj sneh už bol vtedy, pravda, že jem tak rapčelo pod nohami nám. Pre starších ľudí je to spomienka na doby, keď bol ešte aj sneh. A pre mladších ľudí je to taký krok, keď sa musia trošku premôcť na svätú omšu. Je to predsa pre nich taký skorý ranný čas. K adventu patrí aj premôcť sa, trošku sám seba, možno aj týmto spôsobom, a to je asi dôležité aj na tých rorátnych svätých omšiach. Nejde tu len nejaký taký sentiment, ide tu o to, aby sme dobre rozbehli deň. Čas nie je nejako magický, čas sme si určili my na 5:30 ráno, aby sme celý deň ešte potom všetko dobre stihli. Zatiaľ to je stále také povzbudenie, také rané naštartovanie. A keď vidím toľkých mladých ľudí, že dokážu 4:45 ráno už byť nastúpení a niečo robiť, tak to je ozaj povzbudenie. Myslím, že starší sa tešia, že sa mladí angažujú a mladí sa tešia, že robia peknú atmosféru pre tých starších. Zatiaľ zlý ohlas nebol ani jeden. Na roráty som prišiel hlavne kvôli tomu, že je to úplne iná atmosféra svätej omše vlastne, čo najlepšie vyjadrujú tú podstatu adventu, to očakávanie, že sa slúžia skoro ráno, slúžia sa pod tme len za jemného svetla sviečok a tým pádom celá tá atmosféra, ten dojem adventný je taký utvrdený. Celkom ma potešilo, koľko bolo ľudí, myslím, že bolo dosť na to, že svätá omša bola tak skoro ráno, že je pracovný týždeň. A celkovo aj zbor, aj tá atmosféra bola tak
taká, ako som dúfal, že bude. Mladí sa nechajú nalákať na niečo, čo je pre nich také pútavé, čo má nejakú atmosféru. A myslím, že na to sme ich trošku nalákali a ešte sa neodlákali. Nezaspal som a chcelo sa mi ísť na roráty. Boli pekné a bola pekná omša. Som prišiel na raňajky a pôjdem do školy. Podľa história rorátnych svätých omší je starobilá a siaha až si do kláštorných zvykov a obyčajov. Potom sa rozšírilo aj do farských spoločenstiev. Aj tu u nás ľudia pamätajú ešte latinské sväté omše, roráty, ktoré boli len vo farskom kostole v Čani. Teraz už to máme vo všetkých spolu. Mladí, ktorí aj túto rorátnu svätú omšu pripravili, im už pridali taký nový šat. Tak ako kostol má svoju históriu a predsa sme živí ľudia, tak aj tieto rorátne sväté omše sme už doplnili o možno tie symbolické lampášiky, ktoré potom v rámci charitnej burzy poskytneme a výťažkom podporíme misijný projekt v Afrike, v centre svätej Bakity v Eldorete. Pridali sme k rorátom aj agape, teda stretnutie po svätej omši. To všetko sú už také nové veci, ale ukazujú náš život, ktorý tu žijeme vo farnosti Čani. Možno nie sú celkom bežné rorátne sväté omše v každej farnosti, ale na Slovensku v mnohých kostoloch sa veriaci takto stretávajú. Možno v trošku inej forme, v inom čase, ale sú to ranné sväté omše v advente, slávené s úctou voči Panne Márii a jej synovi, ktorý príde na svet na Vianoce.